Jazykom, ktorý si v tomto videokurze predstavíme spoločne s Pythonom, Javou a JavaScriptom, je C#. C# je jazyk vytvorený spoločnosťou Microsoft v roku 2000. Rovnako ako v prípade Javy, je používaný mnoho známymi svetovými firmami, ale veľké zastúpenie má i v Českej republike. Je to veľmi robustný jazyk, ktorý má široké uplatnenie, pretože dokáže poháňať komplexné webové, desktopové či mobilné aplikácie. C# je často porovnávaný práve s Javou, dokonca si u niektorých vyslúžil prezývku Java od Microsoftu. Áno, oba jazyky sú na prvý pohľad porovnateľné. Sú objektovo orientované a dokonca i syntax sa na prvý pohľad docela podobá. Veľkým rozdielom medzi C# a Javou a jeden z dôvodov, ktoré je dobre spomenúť hlavne medzi začiatočníkmi, je obľúbenosť jazyka C# pri programovaní hier. S rastom popularity hier prichádza mnoho ľudí, ktorí sa ich chcú učiť tvoriť. V minulosti bolo veľmi zložité vytvoriť vlastnú hru, pokiaľ ste mali začať úplne od nuly. Bolo nutné sa naučiť programovací jazyk a potom si všetko vytvoriť prakticky od nuly. Ale máme dobré správy. Teraz je tvorba hier podstatne jednoduchšia, vďaka tzv. Herným engineom. Predstavte si engine ako nejaký polotovar, súbor nástrojov, ktoré niekto iný vytvoril a vy ich môžete používať. Niečo ako Photoshop pre fotografov, či Final Cut pre videoproducentov. Stále sa potrebujete s týmito programami do hĺbky zoznámiť. To zaberie týždne až mesiace, ale program ako taký vám následne ušetrí množstvo času. Najznámejší herný engine, ktorý využíva jazyk C#, sa nazýva Unity. Pamätáte si napríklad na mobilnú hru Pokémon Go? Áno, taktiež ona bola vytvorená na hernom engine Unity. Ak máte záujem o vývoj hier a chcete sa učiť programovanie, kombinácia jazyka C# a herného engineu Unity je výborný štart. Rozhodne ale nechcem, aby ste si z tohto videa odniesli, že C# je jedine a výhradne jazyk na hry. V Českej republike je používaný u mnoha firiem v ich aplikáciách, či už v desktopových, webových alebo mobilných. Z hľadiska množstva pozícií je na tom veľmi podobne ako už niekoľkokrát spomínaná Java. Ak máte za sebou predstavenie všetkých štyroch programovacích jazykoch, o ktorých si myslíme, že stoja za zmienku, sú populárne, využívané a majú budúcnosť, na chvíľku sa zastavme. Nech si už vyberiete akýkoľvek programovací jazyk, v zásade neurobíte nikdy krok vedľa. Nezabúdajte, programovací jazyk je len nástroj na riešenie určitého problému. A každý problém má väčšinou viac ako jedno riešenie.